Dobrý deň, dnes si povieme niečo o esenciálnych olejoch na návrat do školy. Je začiatok školského roka. Táto téma sa týka nielen školákov, ale aj ľudí, ktorí chodia do práce alebo cestujú mestskou hromadnou dopravou, jednoducho všetkých, ktorí budú v prostredí, kde sa zhromažďuje veľa ľudí. Aké sú požiadavky na úspech v škole? Po prvé je to zdravý imunitný systém, po druhé výdatný odpočinok a po tretie potrebujeme sa sústrediť a mať jasnú hlavu. Čo sú to esenciálne oleje? Ako nám môžu pri tomto pomôcť? Esenciálne oleje sú 100% čisté a prírodné vyťažky z rastlín, sú bezpečné bez vedľajších účinkov. Esenciálne oleje dokážu riešiť vírusové aj bakteriálne symptómy, pretože esenciálne oleje dokážu preniknúť cez bunkovú stenu. Na rozdiel od toho najtvrdšieho kalibra, ktorý má západná medicína, čo sú antibiotika, ktoré cez túto bunkovú stenu neprenikajú a tým dokážu zabiť len baktérie, ktoré nie sú v bunke, ale na povrchu bunky. Esenciálne oleje dokážu zničiť aj vírusy, ktoré sú vo vnútri bunky. Esenciálne oleje sú aromatické zložky prirodzene vyťažené z rastlín, párnou destiláciou alebo lisovaním zastudená. Tieto oleje sú veľmi koncentrované. Pre porovnanie jedna kvapka metového esenciálneho oleja sa rovná 28 šálkam metového čaju. Keď cítime, že na nás niečo lezie, alebo chceme urobiť len čistú prevenciu proti bakteriálnym alebo vírusovým ochoreniam, tak môžeme použiť produkty s esenciálnymi olejmi alebo samotné esenciálne oleje buď ústami priamo, alebo v kapsuli. Ja osobne mám rada On Guard, ktorý je zmes divokého pomaranča, klinčeka, škorice, eukalyptu a rozmarínu. A oregano, ktoré ale keď ho užívam vnútorne, tak len v kapsule, lebo je to pomerne pálivý olej, ktorý potom je dobré, ak nemáme kapsulu, použiť na chodidlo, namazať. Alebo tak veľmi, veľmi opatrne piť vo vode, ale veľký pozor, lebo je to veľmi horúci olej. Dobre sú aj cukriky On Guard, ktoré sú proste príjemné a takisto pomôžu zahnať škriabanie v krku, zlikvidujú baktérie, ktoré sú vlastne v hrdle a dokonca aj v tráviacom trakte, ako prechádzajú vlastne dolu, tak zabíjajú baktérie. Vonkajšie použitie esenciálnych olejov, keď chceme sa brániť pred chorobami, tak je výborné umývanie rúk po príchode z nejakého miesta, kde je vysoká koncentrácia ľudí. Na to môžeme použiť mydlo s On Guardom napríklad. Tiež môžeme oleje aplikovať na chodidlá alebo rozplyľovať v miestnosti. Tieto oleje rozplylené v miestnosti buď difuzérom alebo na odparovači na radiátore zabíjajú vírusy, baktérie zo vzduchu a je to skvelý spôsob, ako ochrániť seba a svoju rodinu pred vírusmi, ktoré sa donesú domov. Keď rozriedime esenciálny olej v sprejovacej fľaši, môžeme ním vyčistiť kľúčky, telefóny a iné spoločné povrchy. A keď chceme podporiť dodatočne imunitu, môžeme použiť niekoľko kvapiek prázdnej želatínovej kapsuly pre dodatočnú podporu imunity. Jedna z konzultantiek nedávno pomáhala jednému malému chlapcovi, ktorý mal vlastne vírusovú infekciu a nevedel sa ich zbaviť. Tento chlapec si asi 5 dní mazal olej On Guard a oregano vlastne zvonku, si ho natieral a stav sa mu síce trošičku zlepšil, ale nebol celkom zdravý. Zlom nastal vtedy, keď použil esenciálny olej vnútorne a vtedy už vlastne pocitil obrovskú zmenu, už mohol ísť na druhý deň do školy. Takže niekedy, keď
vlastne nestačí vonkajšie použitie, tak môže práve to vnútorné použitie robiť vlastne ten želaný výsledok. Ale niekedy, zvlášť u malých detí, odporúčam vonkajšie použitie. Myslím tým bábätka do 1 roka. Dobre, návrat do školy je super vec, ale môže byť tiež trošku stresujúci. Takže sa budeme baviť aj o spôsoboch, ako sa trošku odstresovať. A ďalšia vec je imunita, pretože baktérie sa pri veľkej koncentrácii dobre šíria. A prevencia je lepšia než liečenie chorôb. Vytvorenie dennej rutiny môže byť veľmi efektívne počas celého školského roka. Takže môžeme si napríklad každý večer pred spaním mazať na chrbát 1 kvapku OnGuardu a čajovníka. U menších detí alebo u ľudí s citlivou pokožkou môžeme rozriediť s kokosovým olejom základným. Môžeme takisto zaradiť aj iné oleje, ktoré nám pomáhajú, napríklad Balance alebo kadidlo, ktoré tiež významne vplývajú na naše celkové zdravie. Alebo podľa toho, čo aktuálne potrebujeme, tak si vyberieme oleje, ktoré proste na mieru šité, ktoré sa rozhodneme, že budeme používať pravidelne. A v tom prípade si výrazne zvýšime imunitu. Takže prečo by sme mali používať esenciálne oleje počas školského roka? Pretože posilňujú imunitu, podporujú zdravý spánok a zlepšujú sústredenie. Tak začneme tou imunitou. Ako baktérie ovplyvňujú vzdelávanie? Skoro 22 miliónov školských dní sa ročne nevyužije kvôli bežnej nádche. 52 miliónov prípadov bežnej chrípky každý rok postihne Američanov pod 17 rokov. Infekčné choroby majú na svedomí milióny vymeškaných dní a stoja Spojené štáty až 120 miliard ročne. Ak chcete mať deti zdravé alebo vy chcete byť zdraví, tak používanie esenciálnych olejov doterá u vás doma alebo v triede vám v tom pomôže. Budete zdraví, sústredení a pripravení na učenie. Na vnútornú imunitnú obranu použijeme každý deň probiotika PB Assist a OnGuardové guličky alebo cukríky. Na vonkajšiu imunitnú ochranu môžeme použiť OnGuard penivé mydlo na ruky, OnGuard koncentrovaný čistič a denne olej OnGuard na spodok chodidiel. Môžeme použiť aj iné oleje na čistenie povrchov domácnosti. Tu je zoznam esenciálnych olejov, ktoré sú výborné na vybudovanie imunity. Takže je to OnGuard, škorica, kadidlo, oregano, tymián, citrón, všetky citrusové oleje a zmes pílika. No a vlastne prečo by sme mali používať probiotika? Tak niektoré dôvody na to sú také, že pomáhajú zastaviť rast nezdravých baktérií, kvasiniek a iných organizmov, pomáhajú vybudovať zdravú mikroflóru a tak budeme menej náchylní na choroby. Podporujú zdravé tráviace funkcie a zdravú imunitu a tiež zdravý gastrointestinálny trakt, čiže naše trávenie. Keď máme problémy so spánkom, tak dôležité na začiatok je sa uistiť, že máme pravidelnú spánkovú rutinu a tiež aj pravidelný čas, kedy chodíme spať. Pred spaním môžeme použiť zmes olejov Serenity na chrbát, na chodidlá alebo tiež na zátylok a potom voňať ruky použiť aromaticky. Pred spaním tiež môžeme Serenity alebo levandulu rozpyľovať do vzduchu. Keď sa ráno zobudíme, tak dobré oleje na začatie dňa sú Balance na uzemnenie alebo zmes Citrus Bliss alebo Elevation na pomoc pri prebudení. Sú to osviežujúce oleje a vlastne keď rozptýlime Citrus Bliss alebo Elevation počas rannej rutiny, tak sa nám ľahšie vstáva a máme taký šťastnejší začiatok rána. Tu je skúsenosť učiteľky zo San Francisca, ktorá hovorí o tom, že mala počas 2 rokov po sebe rôzne typy žiakov. U tých prvých vlastne to boli veľmi energickí žiaci a používala olej Serenity, ktorý ich pomáha ukľudňovať. Na vybudovanie imunity používala OnGuard difuzéry. A pri triede inej, ktorú dostala, boli to
žiaci, ktorí skôr potrebovali pomoc so sústredením, tak tým pomáhala s metou a divokým pomarančom. Učitelia môžu oceniť vlastnosti citrónového oleja aj na čistenie bielých tabuľ. Keď sa citrónový olej pije vo vode, tak odstraňuje z tela toxíny, čiže detoxikuje telo. A jeho čistiace a energizujúce vlastnosti sú vhodné aj na pozovanie do vzduchu. Ak máme bolesti hlavy alebo sme unavení, tak nám pomôže metový olej. Je možné ho dostať aj v podobe guličiek, ktoré sa užívajú vnútorne. Takže najobľúbenejšie oleje na použitie v triede. Na baktérie je to OnGuard. Keď chceme vyvolať dobrú náladu u seba a u študentov, je to citrón. Pri strese levandula. Keď sme unavení a potrebujeme sa trošku prebrať, tak pomôže meta. Na vyrovnanie je balans. Pre posilnenie pocitu šťastia je bergamot. Citrus Bliss zabíja baktérie, vynikajúco vonia a vyrovnáva atmosféru v triede. A keď máme emocionálny stres, tak je výborné použitie Elevation. Iné prevenčné opatrenia na to, aby sme mohli byť zdraví, sú dostatočný spánok, dobré stravovanie, vyhnúť sa bielej múke, cukru, viac ovocia, zeleniny a viac vody. Takže keď sme si už povedali o tom, ako esenciálne oleje môžu pomôcť a ako môžeme vlastne si zlepšiť naše fungovanie počas školského roka, či už po zdravotnej stránke, imunitnej, alebo čo sa týka sústredenia, tak môžeme si povedať niečo, ako získať tieto produkty doTERRA. Poprvé, môžeme ich kúpiť za maloobchodnú cenu u vlastne konzultantov doTERRA. Je možné sa im nejakým spôsobom ozvať a kúpiť si od nich esenciálne oleje za maloobchodnú cenu. Ak sa zaregistrujeme ako zvýhodnený člen, tak je tam približne 20% zľava a nezávislý poradca má 25% zľavu. Pri voľbe stať sa nezávislým poradcom sú dodatočné výhody, kedy môžeme byť nastavení na programe vernostných odmien a získavať tak veci ako sú produkt zdarma alebo ďalšie dodatočné odmeny, a to až do výšky 55% z ceny, ktorá je maloobchodná. Aké je poslanie doTERRA? doTERRA je rozhodnutá podeliť sa o život zlepšujúce účinky esenciálnych olejov terapeutickej triedy a produkty, ktoré podporujú dobrú náladu a zdravie ľudí na celom svete. A na to, aby sme mohli aj my pomôcť týmto poslaním, je dobre, keď máme oleje, o ktoré sa môžeme deliť a vlastne pomáhať ľuďom, aby boli zdraví a zistili, že existujú aj prírodné riešenia. Takže s týmto poslaním môžeme pomôcť prostredníctvom programu vernostných odmien, kde získame až 30% osobného objemu v podobe bodov. Je tam ďalej bonus rýchleho štartu, kedy získame 20% z objemu osobne zaregistrovaných poradcov a zvýhodnených zákazníkov, čo v praxi znamená, že keď po prvé 2 mesiace od registrácie si novo zaregistrovaný člen urobí objednávku za 100 eur, tak jeho registrátor má z toho 20 eur. A vlastne čokoľvek si objedná počas prvých 2 mesiacov, tak takto to funguje. Ďalšie odmeňovanie je bonus sila 3 a po tých 2 mesiacoch vlastne tento človek prechádza do unilevelu, kedy z toho tiež vznikajú provízie. Ak by ste rozmýšľali, že máte radi produkty doTERRA, radi sa o nich delíte, ale vlastne finančné prostriedky vám momentálne neumožňujú robiť si veľké objednávky, je možnosť zaregistrovať. Keď zaregistrujeme 5 poradcov alebo zvýhodnených poradcov, ktorí majú objednávku minimálne 100 bodov, tak máme vlastne týmto z provízie zaplatenú našu 100 eurovú 100 bodovú objednávku, ktorú vlastne týmto spôsobom zaplatí doTERRA. Takže
ak by ste mali akékoľvek otázky, čo sa týka produktov alebo spôsobov, ako tieto produkty získavať, alebo akékoľvek iné otázky, tak viac informácií sú na stránke www.esencialneoleje.sk a teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa, dovidenia.